Ďakujeme za krásne prvé objednávky, ktoré sú. Veľmi potešili, tak môžem vyrábať ďalej. A rada by som vám teda predstavila bližšie tieto sviečky. Sviečky sú zámerom na otváranie srdca. Ako sa hovorí, ruža je krásna, lahodiaca oku, voňavá, ale má aj tie ostne a vie popichať. A taká v podstate bola aj cesta týchto sviečok. Už dlhšiu dobu k nám z každej strany prichádzalo, že či teda by sme nechceli tvoriť sviečky z ruží. Je to asi posledné 4 mesiace, už to bolo také, že už sme sa s Jankom až študovali, že proste z každej strany to na nás vyskakuje, takže asi by sme sa mali do toho pustiť. Tak sa nám to teda konečne nejak zadarilo. Na tých sviečkách je popísaný aj taký návod, že deň 1, 2, 3, 4. Môžete, nemusíte to dodržiavať, je to v podstate čisto na vás. Akurát by som rada upozornila, kontraindikácia je používať alebo teda aplikovať sviečky priamo na srdce, čiže používa sa to na stred hrudníka, na srdcovú čakru, nie priamo na srdce. Koncipované sú tak, že vlastne prvý deň si dáte prvú jednu sviečku asi 2 cm nad pupok, kde sa zharmonizujú také tie 3 spodné čakry. Potom si dáte sviečku na stred hrudníka, na uvoľnenie tých tlakov, pretlakov, čo máme, tých emočných pretlakov, čo máme, čo sme si naložili, alebo nám bolo naložené do srdiečka. Tretí deň si dáte sviečku na stred čela, kde si zharmonizujete tie 3 vrchné čakry. A potom, nakoľko srdcová čakra je vlastne stredová, je v strede nášho čakrového systému, ktorý momentálne poznáme, čiže sa tam zharmonizujú z 3 spodných čakier, z 3 vrchných čakier a vlastne cez srdce si to viete vypustiť na cestu von. Máme tam spomínané také dýchové cvičenie. Tieto dýchové cvičenia sú rôzne, je ich už teraz veľa. Ale môžete s tým, že zo zeme nadýchujete do tých 3 čakier, až cez celé telo to vypustíte hore cez korunnú čakru. Potom cez korunnú čakru nadýchujete cez celé telo do spodu do zeme. A potom je tam jeden dých, kde sa nadýchnete súbežne zo zeme i z hora a vlastne ten dých si premeliete v srdci a pustíte ho von. Čiže ukážete, vlastne rozšírite tú svoju srdcovú čakru smerom do sveta. Čiže prajem týmto sviečkám šťastnú cestu. Nech sa vám s nimi dobre sviečkuje. A boli by sme radi, keďže nám zazdieľate, ako na vás zapôsobili a teda čo s vami urobili, lebo my už sme si pár odsviečkovali a naozaj si myslím, že majú dosť veľkú silu a robia také zmeny vnútri vás. Áno, ja viem, že každá sviečka fyzikálny jav nepustí a každá sviečka robí to svoje, ale vlastne s prímesou tejto damašskej ruže a verím, že sa nám tam aj podarila zachovať vôňa tejto damašskej ruže, lebo včelivosk je dosť taký špecifický a dosť nám prebije tie byliny, ktoré tam dávame, ale tu sme si našli taký spôsob, že ani čerstvé, ani usušené a verím, že tú vôňu tam zacítite aj vy, keď prídu k vám domov. A teda boli by sme radi, keby ste sa podelili, že čo s vami tie sviečky urobili. Za nás, čo sme si vypalovali, vždy horeli takým nejakým, asi pre nás zvláštnym spôsobom a takým svojím svetom, inak ako sme boli zvyknutí doteraz, ale je to všetko OK. Čiže prajem krásne sviečkovanie a užite si túto našu novinku. Ďakujeme, že sviečkujete s nami, ďakujeme za priazeň a prajem všetko dobré. Ahojte.